Dneska je to zo serveru Craftmania, je tu so mnou Paťo. Hej. A dneska by sme si chceli zahrať Drawit. Takže kam sa pripojíme? Tu nikto není. Kukurica. Počkaj. Poď tam. Do jednotky. Túto minihru asi už všetci poznáte, asi. Ne sa to nejak na hovno načítava. Áno, dobre to je. Tú minihru asi už možno všetci poznáte. Je to, že tam bude niekto niečo kresliť a vy musíte proste hádať. Keď uhádnete, dostanete body. Koľko máš ty bodov, Paťo, už? No, už je tu nejaký... Prečítaj to. Čo mám? Mizu, pizu. Jak sa to nastavuje? Čo? Jak to vypnúť obraz? Čo? Aký obraz? Oblaky. A už nič. To máš v Optifine a ja som to študoval jak dement. Dáš si video settings a Ja tam viem. máš... To bolo kde? Počkaj. Ja už to mám. Ty kokos. Koľko nás... Jaj, my sme to štartovali. Ja som tretí. Ty si tretí od spodu. Čo? Ja kreslím. Jak sa to píše? Gast. Ja som napísal, že ghost. Aký face? Fešák. Som napísal ghost. Jo, 10 bodov nahraných. Blameňák. Ježiš, dement. Kreslí. Disketa, no ty vole. Paťo, musíme zatlieskať, to sa nedá toto. No poď sem. Dikten. Laka, čo je laka? Však typujem. What?
Čo je na písmeno? Kámo, mne sa nejak sekol čas. A ne, to je hentam. Čas kola. Čo to bolo? Leky? Leky. Oh my god. Oni volajú cikáni. Čo? Čože? Ja viem. Robí to boom. Normálne písmo jak doktor, kamo. Bonba, ježiš. Robíš si srandu? To jak mám? Počkaj. Takže stolička. Počkaj, nechaj to na mňa. Tak, stolička. Stolička! Ale nechaj to tak. Tak. Čo? Počkaj, ešte nie je dokončená. To je akože... Sakra. Čo to je? Jak to zmažem? Zmazať plátno. Počkaj. Jak to mám nakresliť? Robíš si srandu? To sa nedá, to bol gitarista. Som kreslil gitaru, to sa nedalo. Ja som napísal karamista. Kto? Ja neviem. Kamarista. Ja neviem. Choďte do... Áno, do krabice. Ja už som skúšal, neboj. Bobek! Píp! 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 Okay. What? Ja to skočím. Ja sa bojím. Mám to. Čože? Podobá sa to. Ula. Tu. Lockdown. What? Ula. Ja som kreslil? O, kam mám lagy. Čo ti šibe? Poď, Bulls Battle. To je... Kde? Aha, to Poď, je to osmina. hneď. Osmina. Ja letím. Paťo, ty máš rád Hello Kitty, že? Ale videl som to. Na ulici.
Tichučko, dobre? Tichučko. Kde si? Tu si, ty cika. Stoj, zastav teraz. Ty ma nevidíš? Ne. Tu na teba čumím z Optifine. O. Téma. Oh yeah. Vajca urobím najkrajšie. Koľko ich mám spraviť? 10? Takže. Topí. Červené víno. Kamo, vidíš, toto vyhrám. Od všetkých dostanem Legendary. No tak aspoň od teba. Ja už to mám. Ty už si dám to vážne, to vajce, že? Ne. Vidíš, to je dobrý nápad. Keď ho nájdeš. Aha. Šikovný. Mete, tu sa nedá. Kurník. Tam. Ja to mám jak dom. Ja pyramídu, bratu. Toto musím ešte postaviť. Komu sa to vajco ľúbi, tak odber a like, jo? Ale aj tak. Lebo to by neboli odbery. Efekty. Ozaj dáme tam, že to vajco... Bum. O, ja mám nápad. Hotovo. A hlavy efekty. Ja. Yeah. Nádherné to vajco, že? Ešte by som mohol toto spraviť. Ježiš, ja to cez ten efekt nič nevidím. Kurník. Jebaný efekt. Hej, jak zruším ten efekt? Neviem. Dorici. Použil som tú lavu. Aha, tento dement tu má lavu. No kámo. Nevím, či to dáme. Kúkni sa na jeho vajco. On má ploché vajco. To nedáme, Paťo. On má ploché vajco.
To nedáme. Tuto nevidím ani hovno. Tuto je kto? Kámo! Tu kto je tu? Tu je Paťo. Ja? Áno. Vidím to, nerob sa. Zerám do kopíru, že odo mňa si mŕtvy. Nebudem kopírovať. To Paťo vyhrá. Nevím. Vajca stavať. Ja viem len praženicu robiť. Prečo ja? Dobre, extra hnus, ale ne Lego. Kamo, Legendary, dobrý. Extra hnus tam vidím. Dobre, nádherné to máš. OK. Páťo, ty si dobre nespravodlivý. Ja? Prečo? Kukni sa. Ty si jaký nespravodlivý. Mohol som skočiť do endu pre vajco. To je viter? Ne, to je jeho mačka. Vetrak? To je jeho mačka. Skovaj to. To ja. To je... OK. Extra nus. Au. Uvidíš moje. Ja robím praženicu, ale moje nechce moje nechce prasknúť. Má tvrdú škrupinku. To je z Billy. Nechce prasknúť. Dziś nechce prasknúť. Legendary! Ja? A ja som ti dal, vidím Legendary, bratu? Vidíte to Legendary? Hen ten HGFZ stavil dobre extra hnus, ten už ma nehodnotil. Čo to je? Ne! On vyhral? Ne. Toto je ďalší. Lebo tam už bolo také podobné vajče. Čo pôjdeme ďalšiu minihru? Máme ešte Dravid. Jakub. Cumlík. Podak kocka. Jak môj pes, keď sa vyjonzí na lode. Iba, že je hnedý. A za mnou to ide nejaký buzerant. Čo to je? Nádherné tu má. Čo bastí? Jupi! Zmetek. Čo ideme teraz? Jednu hru a potom to už ukončím. Čo ideme? Niekto zvoní. Nádherný skin má tento. Som tu. Si tu? Je. Čo ideme? Asi to budeme musieť ukončiť, lebo už prišli. Tak jo. Takže keď sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, keď sa vám páčia moje videá a môj channel a všetko, tak odber a nejaký pekný koment, dakovala. Čus!